Práčka. Práčka. Od AA. Respekt. Idem zapnúť svetlo, lebo veľká tma je tu. Oj, originál. Hýbaj. Oj, ťažko. Je to ťažké. No, hýbaj, ni. Nadvihneme. Dvíhaj. Potlač. Čo to ty dumuješ, sladé? Pozri, e-mail mi prišiel, idem si vyzdvihnúť. Kde ideš, debil? Počkaj. E-mail, poslal mi známy e-mail. Z Afriky. No, tam som poslal milé chleba. Poďme práčku. Hoď za mnou, zabudol som. No, Prepáč. No, už tak idem. Oj, počkaj, vymeníme sa, ni? Čo? Dobre? Dobre, no, No, ja idem hýbaj. tam a ty hýbaj tam. Nadvihneme. Hoj. Dvíhaj. Čo ti ťažké? Sorry. Rob dačo so sebou, alebo čo? Do piči. No, počkaj, musím sa utrieť, spocený som jak prasa. Ale tak aj rýchlo. Tak no, pošta vypadla. E-mail som stratil, no, prečítam si. Čo si musel robiť? Pošty číta, porazí ťa. Zás, Necháš oni to. z Afriky, Daj to deti. sem. Oj, práčko. Sorry. No, vidíš, čo si spravil? Všetko Teraz čo? posereš. No, idem po práčku, bývaj. No, vybaj, no. Počkaj. Počkaj, ja mám nápad, ja už viem čo. Dáme tam časti. Skaj si tak s tým A myslel. spevničke som našiel. Ďabol si, ďabol. No, No, teraz po látkach plač. čo je? Čo? Čo si myslel? Pozri, vozík donesie. No Tú motokáru, čo som pozri minule si. zrobil, nevieš? Dobre. No. Hejbaj. Nalož to? Oj, sorry. To je ťažké. Oj, tlače. Do piči nie je. Pusti, Som daj. ti vral, aby si ten motor neodmontoval. Pusti. No, taký si jak kňaz. No. Poď, rozbehneme sa. Dobre, hýbaj. 3, no, pomaly. 3. 4, hýbaj, tlač, dáme raz. Aj, moja ríška. Kurva, jebem to ja Tak čo si porobil už, no? No, do piči. Bo vozík nám ostal. Vozík nám na chuja. No. Ja už znám co. Nechaj Čo? tu vozík, ja ho zoberiem hore. Pozeraj. Čo si robíš? Uvidíš doraz, nič sa ti neboj. Pozeraj, položím ho sem. No, idem pre lyže a túto špargočku donesem ti. Tam naprav práčku dať. Aj, dobre. Aj, ťažká je. Ťažká je, na, priklincujte lyže. No daj, polož tam, ja to pribijem. Ty priklincujte, len veľa mi pôjde. Raz, dva, No. 3, 4. Tak. Dobre. Ja to kus oviažem. No. Tak, Dobre. oviažeme. Hejbaj, dáme na schody. Hejbaj, poď ďalej. Zaskočíme to na tam. Aj, pevné lišo. Táto z Ruska, nie? Idem hore. No, Idem hýbaj. sem do kočíka. Počkaj na mňa, nie? No. Hejbaj, uviazaj. Daj, počkaj, orežem to okolo, nie? No. Tak, Tak. privážem a priprav sa, ideme na jazdu. No, 3, 4. Do ďabla, ideme jak čumi. Pozor. Pozor. Čo píči tu? Práčka je hore, nie? Aha, poďme pozrieť, ideme. Čo je, už nám aj rozbalilo tú práčku. Oj, pasa. No, Mohol by si mi dať tú poštu? teraz si dám poštu. No, konečne. A ty mi ešte na to pomôžeš dať vnúka a zapojiť ju. Kašlem ty chuj. Dobre, Pre mňa je jasné. pošta prednejšia ako ty. No hýbaj. No dobre, za to, že si taký chuj. No. Zase ti Zaujímavé. Porazili sme, tu máš. Na. A čo robiť? To, čo si ošalil? No. No. Tam, tu, tam. Dobre. Môžem si dať to linku, dám ovocie. Tak, linku. Oj. Aj, ťažko. Ovocie. Tak, no. A môžem dať tam práčku. Otočíme. Šumine. Tak. Dáme, hej toto. Čo ty tu robíš? Poštu to. No, počítam si to úplne nedu. Čo robíš? Čo ma tu zabiť? Hej, daj pokoj. Poštu čítaj. Som ti povedal dať Dobre, takú dobre, poštu. už som ju zbalil, už idem. Tak poďme. Už idem k tej práčke, Ty? neboj sa. Nerob to mi. Ideš? Jaj, to Marí. Tak, ja nesmím, aby nevidel. Tak, dobre. Prečítam si, ja tu má. Tak. Prečítam. No ja to tu zatiaľ zapojím. No, tak. Pôjde mu voda do práčky. Hej. Čo robíš? Kde je? Hej, musíš zavolať. Aha, rúra. Aha, No pošta. čo robíš tuto teraz? Nečítaj more. Čo je? No, Na čo mi to je? no nevidíš. Jaj, dobre, no tak dám Zapoj dole na to dva. tam rýchlo. Ja zatiaľ zapnem to. No, No vidíš. no. Pustím tam. Toto ne? Ja už znám, urobíme si album. Čo to ty robíš zase? Urobíme si známkový album. Aký si už chuj? Tuto mi poď pomôcť. Kde je tá lupa, no kde je tá lupa, rýchlo musím pohľadať lupu. Tak sa ním lepšie pozriem, lupa. No
Kde je lupa? Práčka už ide, neboj sa. Lupa, kde je? Ale tak Ja, ja ti ja, tu perem a tu ty tu je beháš práčka. lupou. No veď počkajte jednu stredu. Poď sa pozrieť, čo som objavil, pozri sa. Čo si našiel? Poď na tú známku, pozri sa. No, nevidím. A na tú, vidíš? Aha. To Asi sú- stejné, nie? No jo. To si kde našiel? A, knížke. Ničke, ale tú známku, ty chuj. To z tvojej pošty. Hoj, do diabla, tak e-mail mi taký vzácny posielajú. Áno, spravíme si album, výborný. No, Miro. to je dobrý nápad, pravda. Daj to No, tam, dám no. tam. Aj, to není pekné takto. Ty domusíš iba známku čistú, ty. No, čo teraz? No čo, vydrumiem dačo, hm? Ale neotrhni to, pre boha. No, čo, nechcel som. Tak Ja, keď ja, ja. máme plno Aj máme, dopisov, aha, pozri, pozri, koľko tam koľko je. e-mailov tu máme. No. Na, dám ti jednu, tu máš. No, ja to odlepím zatiaľ. Odlepí to pekne. Nič sa ti neboj. Aj, zasi to porazí to. Kurva, Aj ja. nechcel som. Aj. No, Dopiť, pozri sa, aha. Dopiť. hlavu si mu otrhol, ty chuj. Nevadí, je to iba obrázok. No, No. počkaj, ja som už na čo prišiel. Máme ešte plno pošty. Dobre, no poďme. Neznámi píšu dneska, nie? No, pozri sa, to pekná známka. Co? Co, voda! Voda, topíme sa, hej. Nikaký. Pozor, aby sused neprišiel, vytupíme. Dopiť, rýchlo práčka. To čo tá robí práčka? Tá Čo normálna sa je. deje? Aj, už nám to, kvapka nám tuto. Voda, dáme Primalex. Tá, kde si to Aj. kúpil? To jak Viagra. A tam za rohom, na predaj. Predaj, koľko to stalo? 5 euro? Ale kde, 3 koruny. Táto dobrý nápad. Aj. Ušetril si, čo? No a, myslíme to Otvoríme logicky. dneska? No, pozrieme. Nožničky Nožničky, som pozri. Poď. No, No. to si Ale aj. čo to tu pláva? Pošta nám spláva, hej. Táto rýchlo zachráň. Rýchlo nás Ja kryjú. zatiaľ vystrihnem. Čo robíš, ošalil si? Hej, tak, aj to, No, je, treba dobre. to zachrániť. Zase to práčku zase, no ja ju rozkopem, bez dálku mám kde. Zvláštne toto. No, Rýchlo, lebo nám kopne dáme na elektrika. linku rýchlo, tak. Á, známka. Rýchlo, Aká gub. skaj si tam nabila. To- Neznáš? Nemám tam, no. Ním tam aj joint. Aj, join, nič, join. Tak kúkneme, ním radšej možno tam taký joint bude. Bez kráva. To pošta. No hej. Pozri, jak to pasuje. No, dobrý, Dobrý. dobrý si. No, nalepíme to. Poďme prať, znám. Ty, táto dobrý nápad. Aj, áno, dobre, spravíme to. Ja vyháčam pravdu, hej. Vyháš to hej. Hej, vypadni. Daj, jeden. Á, dajme všetko, daj všetko. Neboj nič. Orežené. Neboj nič, tak. Dobre, zapni to. Zapni to čerpadlo. No, Je voda. Dobre. Začína sa kúcať. toto. Á, jedna, dve. Boha. Oj, dobre. Taj, Pasta. mohli si dať už heroinku to Ej. vyťahnuť, to máš skrinke. Respekt. Tak ti dáme taký jointný, upúrime, kým to popere. Aha, tretia. No, tak daj. Počkaj, a neviem, kde to je. Tak u Vyšlavilo teba mi. sme, no. Oj. Ty kofi. To pláva nám tu všetko, čo to? Ďalšia známka, hej. Eurá, taký nám tu Pasta. máme. Budem pozerať po kvíplavi. Počkaj, taký joint tu bude. Hej. Oj, pasta. Ďalšia. Máme da scenár. Johnny a Luky. Koniec. Katastrofa. Čo to?